Takže čauko, moje meno je Toxic a vítam u môjho ďalšieho let's playu na hru Minecraft zo serveru Survival Games a zo minihry Bed Wars. Mám FOU 30, hej, keby sa nikto nepýtal, prečo to takto vyzerá. Mám FOU 30. No, už mám Quick Pro, môžeme ísť na Bed Wars. Môžeme si to tu pripojiť, tak kde? Pripojíme sa sem. Začal som to už po druhýkrát. Minulé hra bol hackerkou. Vtedy som taký chol o mikrofónu, že až mikrofón mi krešol. Proste chápete, proste som išiel kichnúť, som si dal ku mikrofónu, asi nejak takto. A teraz slon. Až to spadlo. Až to celkom spadlo, pretože bolo to, spadlo mi, nie že spadol, čo to tu klepocem. Proste chápete, proste taký divný zvuk bol z toho. Hej, ten má, s kým som v týme zatiaľ? Už taký Marty, XCZ, Mayday, to som ja, Pufinko. Ne. Toto je úplný fake, že? Minulé kamoš, nie? Že určite to je pravý gamer, proste pravý, žiadny hashtag no fake. Že nikdy nevieš a ja mu hovorím. Že nikdy nevieš, ale vieš o tom, že to môže byť úplný fake. Že to si dá takto, len kúpi Origo, má kúpené Origo a dá si taký skin. To a ja keby som mal kúpené Origo, to zrobím, že však si dám mentov skin, však to pohoda. No tak. Asi nejak takto. Asi nejak takto, hej? Mayday, stavaj na ten stred. Ja to nezrobím, počkajte, dám si tú koláč. No. Tak. Mayday, poďme stavať. Poďte. Pokiaľ na tomto videjku bude 1 like, bude murder video. Proste so Paťom a s nimi, aj s nejakým ešte. Aj so mimom a potom 2 lajky, ďalší Bed Wars sám. No už keď tu budú 3 lajky a viac, tak bude nejaký ten, proste video, ktoré neviem z čoho bude ešte, pretože proste čo ma napadne za minihru. Nejaký tutoriál bude. Hej, proste taký tutoriálik. Jak si kreknúť bandicam, hej, alebo, neviem, jaký si napíšete, mám strašné lagy, čo to má byť. Niečo mám, proste mám strašné lagy. A jak som to poprvýkrát natáčal, som také lagy vôbec nemal. Vôbec som také lagy nemal, proste mi to išlo krásne. Krásnych som mal 60 fps ešte pri natáčaní, čo som sa vážne divil, že trošku divné, ale tak teraz mám 24, 25, proste tak, skáče mi to, hej. Počkajte, ja si niečo pozriem. Čo mám zapnuté z toto? Dobre, tak, už sú FPS-ka hore, až o 1 FPS hore. Veľa. 1 FPS hore, Napríklad som mal dakedy 30 fps, dakedy 15, 29, hej, mi to viac nechcelo ísť. A som niečo vypol a 1 fps mi, aha, to je náš. A 1 fps mi dalo plynulosť. Takže ďaká 1 fps som mal plynulo hru, hej. Ste takto. Dakedy aj 1 fps je plynulo, hej. Ako tak samostatné 1 fps není plynulo. Kde dám ho? Tak so 17 FPS-kami som ho dal, really?
No tak to bol už úplný noob. Ale tak necháme tak, aspoň som nezomrel. Červení išli dole. Mayday, ho zabil. Padáme dolu. No, tohto už nedám. Čo robí? Čo mi kradne goldy? No, vidíš. Dokonca aj s takými FPS-kami mi to nelaguje. Že dokážem PvP. No ale už keď pôjdem proti takému silnému PvPčkárovi, napríklad takému, že 35 kliky za sekundu, ne? Ne? Takí určite sa tu nájdu. Hej. Poznám takých typkov, ktorí majú makroklik a idú jak debili proste na Bedwars a dostanú hneď. Tak naši to trošku tryhardia, že by nejaká tá výhra. Minulú hru sa mi nepodarilo ani jednu hru vyhrať, hej. No, minulé natáčanie sa mi nepodarilo ani raz vyhrať. Viete prečo? Pretože sami hacker tam bol, napríklad, hej, jeden prišiel, takto sa točil a hitoval, tam som bol, tak a hitol ma, hej. Potom lukom trafil tam a mňa to trafilo a bol som tam. Potom jeden mal anti-knockback, proste som ho streľal, od neho šipy odonačili. Dobre. A keď som mu dával hity, som hneď regeneroval, lebo kamošom som bol na TeamSpeaku, no, vtedy ho nebolo počuť bez záhadných okolností. Proste sme volali, on ho spektatoval, on len kúkal na hru, on nehral. A povedal, že má regen, že hej, nám sa tak pol HPčka za 4-5 sekundy a jemu 1 HPčko za 3 sekundy, hej, proste celé. Kamoš mi hovoril, že má regen hack a ja, no tak už som to vedel, že nejakých tých cheatroch máme tu. Potom to keďže sme boli na SG TeamSpeaku, takže to išiel hneď nahlásiť, nedostal ban. Škoda, že sa mi to nepodarilo natočiť. No, proste nešlo to. Naši všetkých dali, hej. Že by tá výhra. Proste ten dostal ban. Hej, no, čo jaký. Toto bude rýb môj komp. Tak, pokiaľ budem live streamovať. Môže, no, nemôže. Takže teraz som si jedného dal. Pretože do mňa točil. Musel som to strihnúť, viete prečo? Pretože, no proste, preto. Oh shit. Nie! Ale niekto zomrel z nich. Fufil. Debil. To u teba doma, ne? No ešte, aj to mi budeš kradnúť, hej? Ja si to ani nemôžem kúpiť jedlo, nebo pán Fufín, či jak sa volá, hej, to ten Pufín. Ani žradlo si nemôžem kúpiť, tu stejky. Budem tlustý jak Fufín, bo on potrebuje 300 jedla kila stejkov, ne? 35 staky. A potom taký, že má doma písať, nebude Easy win, že GG noobs. Čo si nebudem nič písať. Dáme si ešte jednu hru, čo vy na to? Si dám tu kolač, hej? Počkajte. Taký fajný, taký vodný. Proste hneď sa roztopím na vašich ústach. Hej, dám vám recept do popisu. No. Čo si... Aha, Bedwars. No, dáme si akú hru ešte. Sem ideme 52, hej. Pokiaľ uvidíte takého sidecoola na serveru, tak to som ja, hej. Nikto iný. Pretože tento už nikto iný nevlastní okrem mňa. No, možno nejaké to Origo, hej, ale... Mne sa ten skin páčil, mám aj kapu. Pre hackerov odkaz off, hej. Off. Proste chápete. Tak, VIP nemám. Skúsim si kúpiť takedy. Hej, už som tu mal VIP a je to celkom dosť epické. Má tu VIP, pretože hej, plná hráč dobrý, čaute. A už ten hráč není, hej. Že už si s kamarátmi nezahraje.
Minule som tak jeden celý tým bol kamoši. Som im prekazil hru, pretože sa im odpojil kamoš, ktorý natočil, že vraj aspoň, mne to tam tak písali, že čom som sa pripojil, že som vyhodil kamoša, ktorý natáča. No, tak trošku kapa, ne? No proste karma. Nemajú čo natáčať pri mne, pri VIP hráčovi. Hej? Pri takých hráčov sa nenatáča. Tak, idem na stred. A čo klikáte na mňa? Neklikáte na mňa, lebo Helldog príde na vás. Zlý pes. Madness, no, keby som vedel, čo je Madness. Aby som vám to priložil, ešte si dám kolač, hej. Ja. Keby ste nevedeli, prečo som dlho nenatáčal, tak to je z dôvodov učil som sa. Áno, ja som sa učil. Znie to trošku divne, ale ja a učenie, to nejde, ale chápete, proste škola. Musíte sa učiť, či sa vám chce, či nechce. Proste bez učenia sa nikde nedostanete, hej. Napríklad bez učenia by som nevedel gramatiku, hej. Nevedel by som čítať, písať, nič by som nevedel. Nejdeš? No dobre. Tak, no tak budem mať lúk, ale bez šipu. Kamo, kam ideš? Pozor! To čo je? No. On to prežil. Svinia jedna. Hnusná. Prežil môj knockback. Škoda. Ale však ideš mi ty stádzi? Tak teraz si tu bol. Ja tých hráčov nesmášam, hej? Ja si dám koláč pre upokojenie. No. No, ideš mi ty do oka ti meč štúrim a budeš spokojný. Really? Akože, ja som si vybojoval goldy. No, už to otočil. Fufín, hej? Fufín do nás pôjde takto. Takto, Fufínko, hej? Takto, hej? Na nás pôjde. Ja idem na stred, keď viem, že to asi risknem, ale... Tento riskol to. Oh my god, double kill! Oh. Aha, my sme modri, dobré, takže 20. No tak. Tak s týmto fajtiť už nepôjdem. Málo HP mám. Nemám HP na to, aby som bojoval. Hej. No, aspoň s takým vecmi, hej, keby to bol nejaký taký, že... Mám meš, hej. Ja by som mal lúk, či šíp, tak easy, hej. Easy game, ale nemám. Prosím, spavni sa. Akože, idem na stredne, spavne sa gold a idem preč a už sa spavne gold. Trošku kapa, či karma, ne? No, a teraz sem prídem a tak to už bude brať gold, ide? Help. Ty kokos. On zabil Fufína, môžem ísť tam. Ty kokos. No, mám šíp. Easy, na šíp. Dúfam, že mi to pôjde už konečne v Sony Vegase strihať, ne vo nejakom movie makeru, hej. Taký movie maker. V preklade to je filmový vytvárač, hej. Ja filmy nerobím. Akože, hej. Takže Sony Vegas, to je dobré. Sony Vegas je pomalý jazyk movie maker. Radšej tu nič nespievam, hej. Radšej som ticho. Nebudem tu spievať blbosti, čo ma napadli, hej. Minule to nedopadlo dobre, kamoš sa kvôli tomu pohádal a skončil som s ním. Lebo som mu spieval, že má lagy, ne? On má 3 FPS, no. To trošku má veľa,
že malo. Také 15 fps má, hej, pri hraní. No, 15 fps, hej. A ja mu vysmievam sa, nebo ja mu 60, 120, hej. A ja mu hovorím, kámo, jak sa to volá. No proste ja som spieval, že celý život čakal na lagy a takej blbosti o ňom. A potom vypol a mi písal, smiať sa mi nebudeš. A ja ani srandu nepoznáš, on že pozná, ale to už je veľa. A ja mu hovorím, to není veľa, to je málo. Proste som ho ešte rektával. Dobre, pôjdem preč, pretože Lukom jak nubak pôjde do mňa a keby šiel... Dobre, ja som krásne zastávaný. Som sa krásne zastával. Ty kokos! Máme nejakého vodna. Si nám kolač, hej, počkaj. Keď vidím asi hovno, ale... Idú tam naši traja, takže idem tam aj ja. Čo tam stávaš, kámo? No, keby som sa trafil, tak to by bolo... Oh, shit. Aha, on fufin vyzabíjal všetkých, hej? Ach, jaj. Fufinko. Čo si to dovoľujete? Mňa zabiť tak rýchlo nezabijete, hej? Určite napíšte do komentárov, či chcete nejaký ten texture pack, že by som vám vytvoril, hej, taký nejaký krásny, nejaký pekný texture pack, hej, napíšte. Určite sa mi bude chcieť tá kapa, ale pokiaľ budete chcieť, tak ja vám vytvorím, hej, nejaký kapa, resource pack, proste kde bude všetko MLG, niečo asi nič také nebude. Také nejaké MLG, nie. Á, už ak ma nechaj dostávať dačo. Dobre. Že nech si nazbiera niečo, hej? On tu zbiera ten iron všetko asi 15 minút. No, 15 minút nie. Ale on zbiera od... koľko? Minimálne... veľa. No, minimálne veľa to... To bol presný výraz na to. Úplne presný, ale... Kapa. A kúpim si to... Really? Really? Akože ja som teraz sám. Na to, aby som si ich dal. No, aj keď nejdu po nás, no. Jedna rana, druhá. Dobre, no. Máme krásnu gelničku. D2. T3. Hej. T3 máme. Už ma nechaj. Ja musím vypiť si toto. Lebo toto tu. Tak asi toto už vid nebude. To už nebude na 100%, pretože mám málo HP. Málo HP mám. Hej, keby som mal takých 6, keby som mal plné HPčka, tak sa nebojím ísť do nich, ale... No Fufin zabije nášho, hej, Fufin. Danko HD. To sú mená, vám poviem. Knoty. Klonty. Ide tu. Krásne som si to zahral. Krásne som ich zahnal. Musím sa pochváliť, teraz mi to vyšlo.
Videli ste pravého skilla, ktorý dokáže ubrániť aj sám seba. I ďalších dvoch. Akože kamu ty tu čo stávaš? Nejaké šachy? Že fialové, tak biele, fialové, biele, ne? A príde šachmat, ne? Príde nejaký žltý šachmater a vyšachmatuje ti to tu. Ja ho nehitnem ani raz. No, a dostal si. Rip a naši. Poď, yes, poď ešte tam toho. Keď som prišiel o luk a meč a veci, ale no. Kde zmizol? Nedaj mi to. Dobre, aspoň mám na luk. Hej. No takže neskončili sme tú hru ešte. Už natáčam 21 minút, hej. Pozor, 21:40. Bude to video trošku zreklamované, niečo si, ja reklamy nepoužívam. Really, zase nám tu takto prišiel. Ja potrebujem chestplate. Z toho sa nepohnem nikde, tak. No, a teraz, že by som išiel ja na tých žltých, tak ja idem na nich. No poď sem. No tak fufin. Klumpať som si nekúpil. Krásne, a ešte som im tu nastavil nejakú tú blbosť, aby mohli krásne nad nami prejsť, jak v rúžovej zahrade. Nie? Rúžová zahrada, level pro. No, ešte budeš stále po nás strieľať, čo? Tupec jeden. Maydayovi. Tak. Jak hackerkom. Že? Zase mám málo. Čo ja robím? Ja mám stále málo. Ja rýchlo kúpiť si healku. I keď jednotkovú, ale heal jak heal, ne? Jak sa povie. Jaj. Tak tu nadám toto. On stále to tu snajpri. Stále to tu kurník šopa snajpri. Ani nemôže vedieť, že vybehnem a strelí. Takže asi dajaké tie volhejky. To je debil toto náš. Debil jeden. No. On tam nabehne a ani jedného z ním nezabije. Čo hovorím? Ide sem. Ryb naša posteľ. Ó, krásne ja. Dobre, ďalší. Utekam k nim. Keďže jeden je u nich, to mám výhodu. Nemajú veci. Hej. Tak už prišiel ten, čo mal veci, no. Dobre, tak z tohto videjka by to bolo všetko, tak zatím.